Čus, vítam vás v nového videa. Mám tu pre vás novú animáciu. Tung tung saur, tung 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 saur. Hej, čo to je? Čo to je? To nemyslíš vážne? To nemyslíš vážne? A kde to mám? Kde to mám? A tu je tá moja kráska. No poď sem. Takže tak, ešte predtým, kým vám poviem, čo to je, no tak som sa chcel rozúsiť s touto postavičkou. Už tu bola dlhšie, takže chcem zmenu. Čau! A ja som váš nový sprievodca v tomto tu celom. Ale už vám poviem, čo to je. Škola stále nekončí a už začína znova. Takže tak. Ale preto, aby som vás utešil, máme tu videjko. Škola v jednom. Jupi. Bitka. Bitky cez veľkú prestávku sú vždycky také isté. Ľudia sa bijú, hážu po sebe veci, ale nikdy to nekončí. A učiteľka ide do triedy. Karma existuje, ale oni sú schopní urobiť z tohto za 5 sekúnd toto. Nie je to super? Nie? Nie je to super. Nepočúvať na hodine. Takže toto tu dneska robíme. Počúvajte. Ale, čo sa tu deje? David, postav sa a poďka tabuli. Odpovedz mi na toto. Pani učiteľka, no to je... Aha, pani učiteľka, je to 4. Vieš o tom, že dejepis? Au. Informatika. Tu mám celkovo rád, ale toto. Na prvom stupni sa robí iba toto. Decká pozerajú videjka alebo dačo také ako mňa. Ale druhý stupeň to sa nedá rovnať proti tomu. Toto nebude. Ešte horšie, nerdy. Nerdov nemám až tak rád ako retardované ako toto, môj kamarát YouTubeový. Ale taktorých ľudí to bude naštvať, ako JD ho, ako povedal. Prečo prestaňte sa zaoberať čiernou dierou, ale zaoberajte sa tými nerdami, ako ich baví sa učiť. A toto nie je moje slovo, to je čisto JDho slovo. Poznámky. Takže poznámky sú vždycky skoro také isté. Dačo vyvedieš alebo nepočúvaš na hodine. Napríklad si teraz vymyslím. Tvoj spolužiak drží stôl a urobí toto. Hodilo cez okno. To je všetko v tomto videu. Tak.